freestyle Šaňo versus Šaňo. Dobre, kto sme tu pri tom? Martin Žumberok. Natoč, kto sme tu pri Sme na tom? lánke v Miku Piči Natoč, kto sme tu a pri tom? začínam ja, hej. Žolo, natoč, kto sme tu pri tom? Ticho. Takže musíme dať postoj. Ideme dať. To sa nerobí, Počkaj, ja Grinderel, to som, sa nerobí. ticho, ja nie som na chlapcov, ja som Janku jebal. Takže ideme na to, tak dám prvý, hej, na teba dis. No poď, Takže podo mňa. myslíš, že si frajer, nalej, drž piču a chod do piči a nalej. A potom, keď ideš za ten roh, kúpiš si 2 rožky, k tomu hotdog a budeš pán sebe som. Do piči choď, lebo nemáš na to, aby si kopal zlato. Zlatokopy to sú také kurvy, vyjebané na Ferrari jazdia. Žensky trtkajú a majú zadarmo električku prievanú v hlave a chytíš k tomu akurát piču gulku do hlavy. A myslíš, že si pán, lebo nemáš na to a zistíš, že si kokot na to. Áno, lebo práve teraz točíme tu freestyle. Dávam na teba nasačky, lebo Portugálci dostali na piču, lebo Ronaldo zajebal penaltu. A ty si prejebal 90. Euro a ty euro 150 a nevadí, o to nejde, lebo piči na to vyjde. Ronaldo práve rozjebal 500 000 národa a všetci sú z piči z toho náhoda. Dáme si sám sebe otázku, máš piči na vlásku, žiješ s otázkou, že aha, šibenica, aha, zabijem sa, možno nie, ale skúsim, možno vyjde. A potom zajebem sám sebe, že prijebem tebe. A potom zistíš, že si není, lebo vieš, o čom točíš? Lebo najebaní sme všetci 4 a 5 už nevidí, ale 6, 7 točí. Pozeraj, ako mu v hlave hučí. A nejaká ženská piča okuliare nemá, ale oči má ako pana z neba. Zajebal som pana Maria pičať, Ježiš bol teškokot, mám piči, natoč to. A potom zistíš, že Juro, práve som ti chcel dať dis, ale nemám na to, lebo nemám piči dobrý byt. Ale vieš, čo ti poviem? Oči máš zjebané jak kurva po jebačke. Za 10 € vytrtkám sa na omačke. A vieš čo zistíš, že variť nevieš. Ale jebeš ako kurva za 5 €. Ale tajské... Ticho! Tajské kurvy jebu do seba pervitín a iné kokotiny z neba. Vieš čo zistíš, keď zajebeš kurvu? Že si prejebal práve 100 € len tak za piču, za vlhku a lacnú. Fakt? Nevieš, o čo ide? Neviem. Tak si kúp to, čo nejde. A? Čo? A potom zistíš, že ťa vlak prejde. A potom, keď chceš žiť a piť a dávať byt, tak zistíš, že nemáš ani ten skurvený byt, žiješ s rodičmi ako ja a si obyčajný srač. Streamuješ za 500 ľudí, ale zistíš, že viewer bot je Israel. Vieš, ako sa točí na Twitchi? Máš piči, dáš si, zaholíš si a ideš a máš piči. Potom, keď zistíš, že už ľudí nemáš, vyjebeš sa na to a semeno si nedáš. Zasadíš rastlinky, urobíš farmičku a z toho po piči riadnu podnikateľskú firmičku. A zistíš, že to vynáša. A máš piči, radšej budeš pestovať, ako kokota zo seba robiť a zo seba sa hejtovať. Zistíš, že keď budeš dospelý a má 35 rokov, zistíš, že u rodičov bývať to je ako mať kokotov. V sebe, pod sebou, ale všade. Koľko? Všade nie je len to, že vidíš nebo, ale zistíš, že kokot je hrať Lego. Keď som bol malý, volala mi mama, bohužiaľ nemal som mobil. Bohužiaľ som nemal mobil, ale volala mi z pevnej linky, že kde som na políciu a hľadali ma ráno a zistili, že som ujebal Feliciu, ale potom predal som mu za 300. Vyjebal som 4, 5, 6 a zistil som, že nemám ani na tie vyjebané šťukačky. Teraz ťa musím stopnúť, lebo si kokot. Áno, ideš. Ideš, ty teraz. Nie, lebo rozprávaš pičoviny, hej? To nerimuje, ale... Nie, ja nerefujem, ale teraz počúvaj. Ty si tu... To bol random generátor svoj. No, ale ty si dal random generátor úplnú pičovinu, rozumieš? Nie, no, vieš prečo? Ja vám to vysvetlím. On tu spieval, že... Čo si to tam spieval? Neviem. Krátko to bol pamäť piči. Keď som ja bol malý, ty kokot, neviem. Hej? Jedno, krátko doma pamäť piči. Hej, piči. Počúvajte. Ale daj ty teraz dis. Mám sa s ním ja porovnávať, keď je takýto kokot? Ako fakt? Ideš. To je vyjebaný autista! Počúvaj, ideš ty teraz. Ja nejdem. Ja som dal, aspoň Vieš som sa snažil. Lebo ty si dal, ale ja nemusím dať, aj tak A si tak som dole. prehral, no. No. Takže čo? Žolík, Zamyslí sa na tým teraz. Hej? práve som vyhral. Nevyhral si, vieš prečo? Dieru z koláča! Jenom spím dneska na izbe. No. A presne toto je tvoja Ale my prehra. máme televízor a vy nemáte. No. A máme aj vodu. Tak daj teraz na to niečo. Grinderel, ale ty aj tak spíš na zemi. Ticho. No. Tak dneska na obytovni Mikuláši s Jurom spím a mám to piči na haši. Jebem vlastne krásne vnady, choďte do piči a zasedte si krásne sady. Jablka alebo hašiš, to je jedno. Máš piči a natoč, zahol si a potom si k tomu zbrko stoč. Potom zistíš, že vychádzaš s každým a ruky si takto otoč.
a zistíš, že nemáš na to, keď si priebal tomu kokotovi v NATO. Volal sa Šaňo, nie, to nepijem. Ako sa volal? Podľa mňa. Si mi prerušil Rím. No? Vyprovokuj. Grinderer je akurát teraz veľký tu na- kokot. Ujebali sme pol litra, teraz pijeme tu na a máme piči, melieme si do vetra. Mám piči na Twitchi, lebo Ajax Master bol, kedysi Koľfert góly dával, ale teraz som zistil, že Amsterdam sú sračky, ktoré hrajú nejakú holandskú ligu a zistili, že už nemajú Tak na to to svedčí repre, a preto ty kokot. točia Tak to budeš ako Max Spirit. Daj si to na tak to hlavičku, bude takto. Spirit. A na tú plešatú hlavičku. Ticho. No, teraz poď, teraz to vyhráš, teraz to vyhráš. Dáme si ho znova, No, daj teraz nejakú vyhráš. tému daj. Dám ti tému, že... Grinderer je Nie, nič, ja ti- Grinderer nie, slabý, počúvaj. úplne nič, dáva slabé. Ticho, Juro, ty so mnou spíš. Rímy. Neurážaj, keď so mnou spíš. No, Lebo nikdy nevieš. Ja ti dám tému. Synak, ale ty nikdy nevieš, kto ťa vydotka do ryti. Ale počúvaj, ja nie som najebaný, aby som sa to neuvedomil. No hoď, ale ešte len Takže bude. keď si to ja ti dám uvedomím, tému. tak pôjdeš do piči, tvoj Ja kokos. ti dám Ale tak ti to povie do Ja ti huby, dám- rozumieš ma? A rozumieš ma? A ti budú Ja ti oči dám len tak tému, klipkať. Len Počkaj, tak Už ty klipkať. ti špiču budú a oči. choď preč, prosím ťa. Tému. A ty čo robíš? No, Autizmus. No, a ty čo robíš? choď Juro, preč. ty Toto choď. je náš battle. Máme nie? battle. Rozhodol si ho Iba ja Keď si betlím. dáš so mnou battle, tak aj tak Ja prehráš. betlím s Jurom, ale iba sám so sebou. Dobre. Chápeš? Druhý battle je s Ale aj ty Jurom. pôjdeš. Ničím ako nič. Daj mi tému, hociakú. Hoci akú tému? Hociakú. Svadba. Dobre, Juro zistil, A vieš, prečo svadba? Ty vieš. Lebo, počkaj, Juro zistil, Grinderer, že nehovor, že Juro. už kurva, poď už do piče, ti vravím, kurva. Nehovor Neprerušuj. Juro, ale šľuke. Neprerušuj, šľuke boli. Budú aj nebudú. Šľuke, hovor, že šľuke, nie Juro, ale šľuke. Šľuke boli. Šľuke, hovor, že šľuke. Lebo ja som len, že Juro. šľuke. Počúvaj, kamarát, Áno? poď sem, Šaňo. Šľuke, Daj ja tému. som šľuke. Dvaja Šaňovia, Ticho, svadba. Hej, šľuke, téma svadba. Ja som šľuke. Počkaj, ja ti dám Šaňo, som indície, šľuke. hej. Svadba, kytica a proste vieš, že Som šľuke, žalo. A počúvaj. dievča ju chytí a teraz čo? Som. Nočný sex, hej. Ideme na to. Dobre, No, ale áno, ja Juro. som šľuke. Ticho už! No poď už, dávaj. Ticho už. Tak Juro, Šľuke. ticho, tak Šaňo, tému kamarátovi sa o rok žení, ja som zistil, že sa o rok žení, tak mu dám freestyle. Ale som rád. Áno, svadba, to Šaňo si cení, lebo o rok sa žení. Myslel, že má na tom, ale má piči na vysvedčení. Ale zistil, že peťky nemá má piči. Že robí Nebol vky a má piči na Nie, Twitchi. nerobí So vky. žolíkom sa má kamarát je, ale zistil, že rád sa s ním opije. Potom kamo, zistil, že svadba prichádza. Kytice sa rozdávajú hádžu. A my máme piči, lebo máme na to ganžu. Áno, potom nočná noc prichádza, sex vo výrivke. Áno, páni, sme najebaní, ale nevadí. Dámy možno, majú nedámy. výrivku, no. Uvidíme, možno pána už není, ale potom po svadbe sa to zmení. A potom zistíte, že svadba není len o tom žiť spolu a mať deti, ale hlavne zarábať na tie skurvené smeti. Lebo smeti sú drahé. Vieš, koľko stojí rádio, priebaný televízor, zistíš asi piči, celá vyplata je niekde v riti. Ale čakaj, počkaj, není všetko. Keď ti príde účet za telefón, zistíš, že si piči ako decko. Dobre, nie? No, dobre. No vidíš, Grinch? to bolo na svadbu. Som na teba hrdý. Teraz ideš ty, lebo si meškáš. Ale... Meškáš. Ale ja nemám také Ja ti vlohy dám ako ty. tému. Ja ti dám. No, Ale daj mi tému, daj Dobre, mi tak tému. téma, hej. Daj mi tému. Majstrovstvá Európy, futbal, Ronaldo prebal penaltu. Ideš. OK. Mali sme tam podané strašne veľké peniaze. No, to sa nemuje. No. A on teraz prejebal, do tyčky to najebal. O, krásne, dobre. Vidíš to? A ďalej? To je všetko. To, To je všetko. počúvaj. Počúvaj, mi daj ty tému, aj dám také krátke ideme. hej, Dobre, také- teraz som dal... také krátke vlogy. Krátke témy, hej, Krátke krátke témy. témy, no dobre. Ja som túto tému splnil, hej. Ideme na to. Teraz ideš ty. Daj mi tému. Dám ti tému. Dáme ti tému. Mama te volá. Moment. Zdvihni. to, Moment lebo iba, hej. Pičo mu bude. OK. No, už nevolá. Máme tému, hej. Daj. Máme tému. Liptovský Mikuláš. No. Lanka. Takže Liptovský Mikuláš, čože nám dáš?
áno, mám piči, vyhrám na Twitchi, zistil som, že som prišiel tu na medzi ľudí, ale samé deti ožraté sračky, dávajú si so mnou fotky a zistil som, že nemám z toho nič, len obíjať čajné debky. Jebané skurve, ožraté 15-ročné sračky, ktoré si myslia, že dávajú mi tu na otázky. Ale ja som povedal, nekývaj si so mnou ruku, už tretíkrát si prišiel, chod do piči a za to si kokot vymyslel. Ožratý tu beháš, 15-ročný, zavolám ti mamku, daj mi číslo na ňu a potom som zistil, že mám piči ganžu. No, nevadí. Už Dobre, krátky shot, OK, fajn. Splnil si tému, nie? No, môžeme. Teraz mu daj ty. Teraz ideme čo? Dáme si... CS-ko, ako prejebať prehraný zápas. Či vyhraný zápas. CS-ko, ako prejebať matchmaking 12-3. No, OK. No, ide. Ako prejebať CS-ko 12-3, hej? Normálka, úplne normálne. Stačí, keď máte mňa v týme. Dobre, ty kokot, bomba. Teraz ideš ty, dávaj otázku. Tému. Dám ti tému. Čo ti jebe, to ako si vie? My tu pijeme za dodávkou na tajňaša. Dobre, chlapec už tu 2 hodiny hľadá svoju fľašu a máme v piči, vypijeme tu jeho na tú našu, na tú Anču krásnu, ktorej už kozy rastú. Potom sme zistili, že zadarmo všetko, Mikuláši krása, žolík zaplatil, kebab do ruky a potom som prišiel tu medzi tie skurvené bazmeky. Dobre, krátky shot, poď. OK? Téma, A posledná už. Posledná, Ešte tri. úplne posledná. ešte 3. Téma, Sa mu to páči. Sa mu to páči. aby si mal miesto na disku. Aby si mal miesto na disku. Ja mám disk Dáme jak si tému. kokot. Grindera, ty kokot. Ticho. Nie. Téma, že hotel spím s Jurom. Aj. S gulášom, či s lukom, či jak šluke. S guľašom. Ideš. Guľaš, veď ho. Hotel, spíš s Jurom, si Ja ti kulo. dám guláš, ty kokot. Neviem prečo to rozoberáš tu. Nikdy nevieš, čo sa tam udeje, lebo si aj tak... Čo? Bez nádeje. Nie. Na toto sa nedá nič repovať. Môžeme si tu prizvať Jura, potom. Ja dám na to, Juro, poď. Daj na to, daj na to. Ja dám tému, že hotel. kokot. Ja dám tému Daj hotel. na to. Ako? Čo som? Poď sem ku nám. Ja dám tému, že spím s Jurom. Oni spolu spia, Teraz- tak nech si to aj pekne Počkaj, teraz- zarepujú. ale nejako vás točí a mňa berete do No, kolotoča. zarepuj si to si kokot. teraz. Ticho. Má svoju Janku Ticho. a práve preto chce ma preťahnuť ako... Do mojej jamky. To je anál. Ale ja mu to nedovolím, lebo je to kokot. Ale to nemáš A recitovať. môže ma vyfajčiť, aj tak mu to nedovolím. Ale nemáš recitovať, to musíš dávať. Ale môže sa otočiť na druhý bok a spať na druhej Kopok. posteli. Ticho, ja dám na tému hotel, ubytovňa spím s Jurom. Nie, ty nedáš nič, lebo... No daj ty, spíš s Jurom. Áno, Mikuláši s Jurom, chrápeme do rána, žolika jebne, aj z toho za rána, možno, keď uvidí Havrana, pomyslí si, že čo je to za kokota? Neškráp mám po krku, ty kokot. Počkaj. Nemyslíš si, že ja som teraz buzerant, hej? Dobre, ticho ešte raz, odznova, reset. Počúvaj, tvrdý reset, vieš, ako na počítači. Ja ti dám reset, nie? Počúvaj, keď čo tlačíš... Počúvaj, ty si mi povedal, že keď ma budeš krakvať, tak ti mám dať cez hubu, ale som ti povedal, že zaplnenie Ale takú neprebudíš. lajtku. No lajtku, ja ti dám lajtku do piča. Počúvaj, ale ty fajčíš lajtky, tak mi dáš lajtku. Ja to nediem strihať, Ticho, to je ticho. celé. Takže dáme si, že nová téma, hej? Nová téma. Vína? Hačko, mal vína. Nie. No, tak čo? Pozdrav Resta do kamery. Môžem sa dýchnuť? Zdravím. Dáme tému, že Mišo Adamik, hej? Adamik. No daj, To Adami. kto je? Rest. Veď ja viem. Resto Čavez. Ticho. Tak ja zdravím Miška, Adamika Piška, ktorý si na myslenie myslí, že má v piči, lebo zistil, že prachy jeho už ničí. Ale potom zistil, že nie je to o suboch, ale že je to o tom, že má na CSGO Wild zmluvu s pičom piči. Ale potom zistil, že prachy to nie sú. Zistil, že o tom to není, ale potom zistil, že ho to nepremení. Možno raz bude už závodov bývať sám a nie s rodičmi. A potom zistil, že nemá piči. Nie, takto o ňom do piče, nie? Nie, veď ale Miško je šéf. Ticho, ešte raz. Ja ma nejeb, kurva, lebo ti najebem, kurva, už, kurva. Ticho, like na Resta, hej. No. No, Ideme na to. Bol raz jeden streamer, na FIFA rageoval, potom zistil, že asi streamoval. Boha, ja streamujem. Asi to zajebem. Dám riadne buchačky, po lampe aj po piči
a zistil, že na Twitchi zarábať bude jak pán a má to teraz piči. Ide si s Devim do nejakého Švédska či Norska, má piči, ale zistil, že ho to tam láka, lebo je tam krásna horská pribylina, vzduch, aj čerstvá voda a zistil, že nemá na to, keď ho nikto nedá. V CSku je najlepší global aim poťahaný. Ticho, global aim poťahaný. Do kamery. No, alebo keď mi svietiš, tak kde som? Miško není poťahaný, Rez je náš sub mi ojebaný. Dáme. Ideme ďalej. Ticho. Pozdrav ho, ale veď ho pozdrav. Zdravím Resta, nech sa mu darí, nech má veľa semena v pohári. Ja by som tam narepoval, že zdravíme Resta z malého mesta. To je jeho cesta, ide si svojím a má piči, keď dáva subom nožík za 200 a potom piči mu nadávajú a bany dostávajú. Dobre, ne? No, dali sme to, nie? Daj na to. Dobre, už to je, Počúvaj, už to je asi koniec, vypni to je to asi už. koniec Lebo videa. baterka- Dobre, Grinderer, čaues. Bakci boli Boli sme... Šaňo, Grinderer, Šaňo A Juro. Nie, Šaňo, ja som... a Juro najebaný jak Ja kokot. som Alex. Ja Šaňo. som Alexander, neojebávaj. Tak my sme dvaja. Ty si skrátený Alexander. A toto je Šluke. Šluke. Lebo má rád šľuky. Našej ruky, pod ruky, Nazar. stoky.